Kto to tam naskočí? Hej, hej, nenaskočilo tam to už. Na, ešte mi to tu nenaskočilo. Mám to tu pripravené, ešte mi... Dan sa pripravuje. A potom sa skús pozrieť na ten stream, že či tam ide zvuk. Čaute ľudia. Čaute ľudia, vítajte pri novom videjku. Také to je stream a všetko máte. Poďme hneď si otvoriť peky, potom možno dáme zápas proti Danovi a potom dáme nejaký squad a potom pôjdeme Fortnite a potom bude koniec. Dobre? Už to tam je? A ešte mi to nenaskočilo. Počkaj. Activity. No počkaj, home. Jo, mám toto. Ok, ok, si tam. Ide tam počuť. Počkaj. Počkaj teraz. No. Hej, ja mám počuť, človek. Andrea sa stasi si druhý. Teraz som to skúšala, ja mám počuť celkom dosť dobré, môžeš sa ku mne pozerať. OK. Takže dneska, teraz, čau, Sky. Dobre, takže dneska dáme FIFU 45 minút a potom si dáme, viete čo. Takže teraz si pozrieme statistiky môjho týmu, takže celkové hodnotenie má najlepší Eriksen, potom je tam Alderweireld, ja neviem, jak sa to číta. Trochu sem se pozdielam. No, opozdiela si sa o 3 sekundy. Najviac má odehrané Alonso, Coutinho, Roberto Firmino a najviac golo Roberto Firmino. 43 zápasov dané. 43 zápasov. 42 gólov. 43 zápasov, 42 gólov, 19 asistencií. Tak to je dobré. Ja som poskladal takýto tým, môžete teraz vidieť, tam môže sa na ňom pozrieť. Vyzerá i OP. Pozerám. Ty, no, to vyzerá to dobré, ten tým. Môžeme kúpiť FIFA. Ja mám dobrý tým, Pozrite sa ľudia, čo hovoríte na... Počkajte, ľudia, dá nám na výber. Ideme kupovať FIFA pointy. Potom. Najprv dáme zápas. Takže nie, buď ten... Aha, tak. To som ja skladal. Takže buď tento tým, kde je Morata, Firmino, Coutinho, Alonso, Koščelny, tu nemám hráča. A ďalší. Alebo ten tým, kde mám... ja dám asi tento. Dané, koľko je tam hráčov na tom streame? Či ľudí na tom streame, pretože... Dva. Takže ideme otvárať pek. Takže otvoríme, povedzte, aký pek. Balíček dvoch hráčov, OK? Nič k tomu nehovorím, ale poď. Bože, ja sa otočím. Ja sa otočím. Není to board. A je to non-rare. To je non-rare. Si robí. A ideme kúpiť FIFA pointy. Si robí srandu. OK. Aspoň keby sa... No. To čo je? Vidíš, mi tam padlo? Takže ideme ešte kúpiť FIFA pointy. Ja ich kúpim. Ja. Vy si vyláte pohľadne zvuk mikrofónu, takže teraz nič nevidíte, jak tu kúpujem FIFA pointy. Takže, nič nevidíte. Kúpuješ FIFA pointy? No, kúpujem FIFA pointy. Za 10 eur. Order a play. Takže kúpili sme FIFA pointy. No sú tu. Takže, sú tam. Ne. Ja som minul Omega, vidíte to tam? Vidíte to tam? Tam hore naľavo 1050 FIFA pointov. Stačí vám? Otvoríme jeden pack. A to ja budem otvárať. Obidva. Ak to bude... Nie, ja. Dobre. Ja to budem otvárať. Ak to bude board, tak napíšte na mne niečo. Takže ideme na to. Takže poď. Je to 25k pack. A ja, my ideme preč s Alfinom za dvere, takže... Dan, ty...
Tak. Je jasný, ja nepoviem vám, ale to je jasný board toto. Tak čau. Go! Je to... Kámo, vidíš to? Vidíš to? Kupujeme ďalší. Inform. Ďalší. Robí si srandu. Inform. Robí si srandu. Adamko, poci to si ešte. Inform. Áno. 20-ka doma. 20-ka doma. A ideme ďalší. Dané, vidíš to? No, jdeme ďalší, jdeme ďalší. Yes, inform. Inform. Jdeme ďalší. Inform. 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 Máš to s tím. Mám volá Filipovi? Inform, takže já to idem prdeť. A ideme ďalší. Čo sa v toho platí? Ideme ďalší. Nie. Áno. Inform. Poďme ďalší. Ideme ho vyskúšať. Dáme, počkaj. Teraz mi ty zabolaj. Okay. Pretože... Že Dan na chvíľku odišiel. Takže, ľudia, vyskúšame ho, ideme proti Danovi, potom ešte možno otvoríme. Ak tu bude... Dáme 5 lajkov, 5 lajkov, tak otvoríme ďalší. Alebo si to nechám na to ty radšej, na to ty si to nechám. Je to... Je tam šanca na Bejla. Je tam... Čauko, je tam šanca. Kámo, ja som pekný laker. To ja? No čo? Ale inform... Robí si sa... Inform... Váš to sem. Za koho? Dáme ho za Aliho. Áno, za Aliho. Kamo, info! Škoda, že nám nespadol Bejle. Ale on ide za... Hej, Filip. No? Ja som otváral len tak zo srandy bronze pack a vieš, čo mi v ňom padlo? Čo? Že mince? No? 5000 mincí, chápeš? Teraz? Áno. Nie, čo? Nie. Máme pekné lajky teraz. OK, ľudia, keď bude na streame 3 lajky teraz. Nie, 5. 5, tak ideme ďalší. Takže... A kupujeme jeden draft. Áno, čo, to nám vyjde, to nám nevyjde. Vyjde, však 15 000. Nie, to nebudem kupovať. Toto na ďalší stream. Ja ti pošlem pozvánku. Dúfam, že to teraz pôjde, pretože nám to ešte nikde nejde. Potom dáme hento. Ak to nepôjde, nevadí. No a potom predám. Za 45... No počkaj, dúfajme, že to pôjde. Prosím, na streame... Mohlo by to ísť. Prosím. Kto je na streame, ohlášte sa. Prosím. Už vám to pritvoruje. OK, prosím. Prosím. Ani. Nie. Tak dáme s Danom jeden normálny zápas v sezónach a potom ja idem hrať skvady. Dan sa s vami rozlúči. Potom bude 10-minútová pauza. Ja si stiahnem Skype a potom budeme volať cez Skype. Ale sám bude tam. By som to mohol povedať. OK. Chápeš? Chápeš? Ja. Áno. Keď teraz bude tu. Hneď teraz. Dane, koľko je to majku? Skúsi toto. Resetnúť. Počkaj, resetujem. Počkaj. Ale je tam 3 lajky. OK. 2 lajky a ideme otvoriť pek. Počkaj, ja si dáme si nejaké slabšie týmy. 4,5 hviezdičky, OK? 4,5? Okay. Jo. Tak musíme to ale pripojiť. No tak sa pripoj. A to by ma malo pripojiť. Počkaj, čo ono to pôjde? Stahovanie, omysľovanie, online, soupisanie. Ja som ti to poslal. Len tak pre info.
OK, ja už som si vybral. Kde? Koho? Počkaj, nie. Kámo, ale ja som... OK. Čo? Ja som si nedal tým, proste, ktorý som chcel. Nevadí, ja nevadí. Mne to proste samo vybralo tým. OK. Tak OK, no, tak mňa to nevadí. Tak čo? Tak máš poďme. Real Madrid. A Francúzsko? Nevadí. A čo? Ty máš Francúzsko, že? Ja, my hráme spolu. No. Čo? Aha. My sme si dali kooperatívny sezóny. No okej, okay, tak čo, ty si modrý, ja som červený, tak nevadí. Tak ideme ich, s Danom ich ideme roztrieskať. To nevadí. Mustafi, poď! Oj, nevadí. Ako neviem, čo tam robí obránca, ale čo ako neviem. Poď. Ideme roztrieskať. Tento tým. To nebude, to dopadne zlo toto. A však nehrajú nejak fantasticky. Čiže mali ODM. To bolo ono, pane Vlca sa ospravil. Hej, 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 kamo, kamo. Mbappé už je v základnej formácii, že? Mbappé. Alexis, poď. Nahraj. Ty to... Aj, kamo, som to prihrával. To je... Kante tam je. Kante. Poď, Monreal, poď. Alexis Sanchez, poď, daj mi to sem, Lacazette. Pekne, poď. Lacazette, nie som hral, ale som hral, Lacazette, bude to gol. Není. Není to gol. Není to gol. Není to gol. Také keď... Dva autisti hrajú FIFA. Ne. Je to tu, je to tu. Come on. Co mám? Tak to tu, ale oni majú taktiež Lacazette, to je najmä. Čo to je? Pogba. Lacazette. A to je gol, to je gol. Ja len ten Petrček behal. Pohoda, pohoda, pohoda. Ezio má 76 kg. To nemá, toto, to nemá, neviem. Poď, poď, šaka, poď, Ezio, poď, poď, Laka, Lacazette, som tam volný s Lacazettom. Pauli. Pauli. Pán rozhodca. Pane, počkaj, jaký tam je rozhodca, ja mu idem zavolať, ja si idem na ňo zjistiť čistú. Zavolať. Výborne opravím sa neskutečne. To som spravil ja. Zaleď práve. Poď sem, Ezio. No, sám čo to je. Dobre, sme mali šťastie. Počkej, ja si potom asi zmením ovládač, pretože hrám na off, no má, a on ho má roztreskaný. To je najlepšie. Nemám. Máš. To, čo chytil. Hlavne, že ty si zabral ten Spéš 4 Pro, ten nový ovládač. Máte. To musíš. Ldio vysvetlo. To musíme vyhrať. Tam zatiaľ tlačíme. Zatiaľ sme silní. A potom ja dám sklady a potom... Vy hráte rebelský futbal. Ne, ne. Poď. To čo, oni sú ľaví trochu. Nahraj, prečo to vykopávaš? Hashtag Dan vykopáva. To bol zlý. To bol zlý pas, ale mám auto. Už nemáme, sorry. A keby nám spadol? Cante. Ide Griezmann. Lacazette. Mustafi. Wilshere. Pogba. Griezmann. Tego. Čaute ľudia, poďme chlapci, poďme. Mám svoj ovládač, tak to dáme. To dáme jak nič. Že poď Bellerín, poď pekne, poď. No tak. To vystrihnem. V streame sa dajú vystrihnúť, áno. Hej, čo? Čo? Čo sa ako stalo? Kámo, sme faulovali, oni si schádzali. Výborne.
Poď, Ezil. Ezil, poď sám. Ja tam sem trujem, chod tam. Okej, okay, som tam, Lakazet. Ne, strieľaj! Poď, strieľaj! Gól! Alexi Sanchez! Ten Lakazet tam iba. Hej, ten Lakazet, jak tam ležal. Je to gól! Alexi Sanchez! Dorážky, načo to Ezila. Pekne, pekne. Alexis, ktorý možno... Možná hrať sa usmielo. Jak autista. Nejdete už hrať Fortnite? 19.30 ideme Fortnite a potom ideme hrať Fortnite. Takže povedz Samovi, že 19.20 už končíme Fifu a... Poď! Potom... Poď. Ezil! Poď! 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 Sám! Tam. Sám! Gól! Easy! Hej, ja som tam dal tohle zo Sanchezom salto. My pôjdeme hrať Fortnite. No, je super, že 2-1, tak to je nádherný zápas, kámo, my sme aj na dvojica. Toto je, hej, budeme asi hrať, vytvoríme si tým a budeme hrať. Hej, budeme hrať aj ultimate tým. Yeah. A jak? Tým sa no, to dá vytvoriť. Čo to, čo bolo? Pekne, ček. Ľudia, inak budú 3 špeciály z Fifi, takže sa teším. Ezil, pekne. Dám ti to tam. No, tak. Išiel si do zemi, nevadí. Čiže bolo v sajt, kámo, teraz fakt. Sky. Oblak. Poď. Kudne. Ideš sám, kudne. A offside. Toto je dvojica. Offside. Čo? Ale ako... Toto ale je offside. Bol by to bol pekný. To si mi mal nahrať. Milom. Dnes stream končí 19.20 a... Protože si stiahnem Skype a... Pôjdeme volať. Zanom, ze Skype. To kam prihral? Krézva. Co mám? Oh my god, ček, pekne. A keď to bolo, to by som chytila ja. Poď, Ezil. Pekne, Lakazet. To dám na Wilshire. Ezil. O, poď. To ak dá Bellerín, tak... Aaaaaa! Ja skoro. To je pánko, ten Bellerín. To je pánko. Kam ten si išiel až kam? Však to je pravý obránca, ale ide toto. Do útku. Jak Lakazet hral. Dáme si útočný, okej? Okay? Poď. Wilshire, Lakazet, poď na hre. No. Oni to ukopol celý srandom. Wow. Hej, ale oni sú není moc silní. Oni sú nubovia. To sú není nejakí týpci, co si volajú spolu, nejak my. Hej, to som si dala random. Jo. A teraz, kto je go? Vidíš? On mu nenahral, ale on ide sám. To nechávať, lebo keby nahral, tak napravil zúbran. Tak to je gól. Tak to je šech. Oh my god! Konec. Poď! To je nádherná lopta na Alexe sa Sancheza, ale si ideme tam zúbrať. Hej, foul! Nie, to nebol foul. Fúj! Prvý počet. Sanchez, keby to mal, to by bolo super. Počkaj. Kto je vo forme? Počkaj. Kamo, to čo tam robí? Ja dúfam, že sa neodpoja. Aha, dobre, ok. Počkaj, ja si... Máme loptu, ok. Lakazet není vo forme, Mustafi nie, ale... Ček a Ezilie a Velšír je vo forme. Ty typci sú vo forme. Zatiaľ je to taký zápas, že viac máme asi my. To sú toto typci, že si vyhľadajú random meč. A poď. Klasinac? Alebo ja neviem, kto sa to... Wilshire? Nie. Okej, to je na Belé. Poď Ezil. Takto. Nie! Pekne, ale pekne si to spravil. Prečo? Oni majú normálne Francie, ale OP a oni si dajú Franciu. Okej, stačí mi. My ideme hrať, že tak si dáme slabší tým. Petrček! Tak si dáme... Poď si to. No, vidím.
My si hovoríme s Danom, že si dáme slabší tým, obidva ja. Nám to mi on dá kooperatívu. Aspoň budeme mať 3 body. A začneme to hrať. Pekne si si to robil. A vie, hej Dane, víš to aj ty? Poď, Vilšír. A hraj! Tam je! Ezio! Skús bombu! Go! Go! Ezio! Go! Oj, ja tam len skočil ten Kamo Golaso. Pekne, pekne, pekne. 3-1. 3-1. Len mňa sa odpoja. Bohovíčka. To je rage quit, kámo. To je rage quit. To už majú ešte šancu, ale neviem. Neutočia moc. Poď. Ej, Alexis. Poď. Ja tam idem s Lakazetom. Teraz, nahraj. Nevadí, máme roh. Nevystriedame. Mustafi. Tak ako chceš, nie, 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 nie. Dva góly dáme sú okay. Dozio. Takže ideme. Center. To bol zlý center. Čože? To bol zlý center. Skoro gól. Poď. Nevadí. Na čo ten Vilšír má dobrý. Prepač. To som mal si spracovať. Alebo prihrať. Ale nám normálne, my sme lakery, nám padne inform v balíku. A on je v tomto informe? No, on je normálne tým titne. Ne, easy. Ja som ti hovoril, že nám môže easy spadne. Profit, Bale nám padne teraz. Kup. Hej, to keby vám padol ten Bale, tak tam som... Koľko tam je lajku? Daj. Ja sa pozriem, ja mám mobil. Okay. Choď, tam je lepšia wifi. OK, 60. minúta 3-1, takže ako mohol by som povedať SBN. Čau, Marek Vráblik. Hráme Fifu. Daj like! Hráme teraz kooperatívnu sezónu. Až padol nám Ivo. Otvárali sme pack. Ak chceš vedieť, že čo nám padlo, tak si pozrieš začiatok. Fortko, áno. 45 minút Fifa. Ešte 25 minút. A potom... 23. Ide... Aha, tak 23. A potom ide Fortko. Forko. Fortnite! So Samom, s Danom a s Jarou. Takže štyria, ale Jara nebude hrať. Pretože je už sama. Poď! Nie. Ej! Petr Čechtre. Ja si ho asi kúpim, kamo. On ma presvieča, že si ho kúpim do... Inak, Marek, bude špeciál. Šetrím, hadajko. 200k. Jaký level? 30 niečo. Šetrím 200k. A potom mi vy napíšete, aký tým mám poskladať. Stačí? Ja miniem na vás 200k, za koho by som si mohol kúpiť tohto. Sancheza. Tohto Alexisa Sancheza, ktorý teraz dal skoro gól. Ale ja to miniem na to, aby ste mi napísali, že aký mám poskladať tým. Stačí? A najlepšie by to bolo, keby ste mi to poslali cez Footbin. Čo? Mustafi, obránca, tak... Á, je to Rage quit. Ne. Á, nie to rage quit. Možno sa jeho hráč odpojil, tak to neviem. Podľa mňa? Nie, neodpojil. Škoda. Kámo, to prečo? To už nemohlo vyhrať. Pajeta si tam dali, kámo, za Bapého, to by som nikdy neurobil. Bapého by som tam nechal, to je geniálne. Áno, možno. Toho by som dal aj do Team of the Year. Koho, Bapého? Hej. On mal dobrú sezonu tuto. Poď, nie, to je offside, nenahrávaj, strieľaj. Oj, pekne. Alebo ja si chcem kúpiť ešte Lorisa. Jako, 90k za Lorisa, tak to je v pohľadu. Abo Kurtová je lepší. 90 za 80. Oj, penalta. Čo nie? Offside. Čo nie, ja už je penalta. Jak to dal iba nakrátko? Inak, je už 4 like. Už len jeden like a ideme si minúť za 500 FIFA pointov, že? Fakt? Zase? Jo. Podľa mňa vám nepadne board.
Ty si bako? Poď. Kamu, ale inform prvý balík, to je najlepšie. Akože prerobili sme ten pek. Ktorý? Jako ten, čo sme kupovali. Nie, neprerobili. Áno. Ešte sú tam. Pečka sme. Ale keď si zoberieš, že je mu možno stupnec na možno. Jaké stupnec? No, bože, vyššie. Koľky? No ja už som povedal 30 niečo. Ja som teraz dlho nehrala, ale hrám to. Nespadol dvakrát. Nádherne. Ne. Hej, kamo, fauli. Yes. Rage quit. Nie, oni tam... Počkaj, aj my niekoho poďme vystrieť. Rage quit. Tak, Dania, ďakujem, že si bol na tomto streame. Uvidíme sa vo Fortnite. Nie, ešte otvoríme pack s ním. Nie, 5 lajkov. Dajme 3. Marek Vrablík, daj like. A. 5 lajkov. Ja dám ešte... Ja dám ešte squad battle za... Potom otvoríme. Tak čau, Dané. Čau. Pozdraví stream, OK? Čau, zdravím. Čau. Pozdraví stream. Zahraj si Fifilino so mňou. Nie, ano. To nejde. Budem pozerať na stream a uvidíme sa na okay, to. OK, čau. Čo máš? Málo už like. Aha. Koľko je lajkov, Dan? Už to je. Nenám. Tohto bolo. To je pekný tým, akože ten inform nevypadá zle. Toto je náš tým, čo hovoríš, Marek. Slabý, že? Informám teraz padlo, že? Slabý inform. A... 16. No, za 15 by šiel. Vypadne. A... Ale inform takýto... 3? Čo 3? Čo 3? Lajky asi. Nie, musia byť 4 alebo 5. 3, 4. OK. Skakaj. Čau. Like. Pepe. Len ten Pepe tam. Len ten Pepe. Pepe a Ken. Pepe. Ken. Chen. Emre. Ken. Sam. Ideme vyskúšať náš inform. A môj nový tým. Keď dá ten inform gol, tak... Otvoríme pek. Áno. Alebo ešte... Hrám na obťažnosti poloprofesionál. Všichni hodte like, aby som si myslel... Traja ľudí za mi... Štyria! Ok, čo. Keď tuto bude 100... Nekrič, ja sa... 200 lajkov, Marko, tak máme rekord. Ok, Marko, vidíte, na toto si kúpim, Marko. Fantastické hlavičky. Vyskúšajme to. Toto je už ten inform, poď, ukáž sa. Okay. Ako pohode. Není nejaký moc OP, ale ako hrám. To je offside? Neviem. Hej, tam bol foul? Nebol. Však zrazil sa. Ja neviem. Ale ten štvrtý, kto tu je, no tak hoď like, aby som si minul 3 foul pointy. To ja. Aha, my. Tak hoďte, napíšte niečo do komentárov. Gól! Ište. Ukáž baka, ako jak hráš. No, som ho teraz... Staré časy. My sme ho mali. Mm-hmm. Ale fifu... Za 7000. Za 7000 raz ide za 3800. Alfin, chod sa pozrieš, že koľko tam je lajkov. Videl som 3. Napíšte, koľko je lajkov. Čo L? Mare, čo L? Napíšte, koľko je lajkov. L, M. S, čo? Lmsk. Ja som povedal, že majú písať komentáre. Čo, Marek, nespamuj Sky. Ešte nebanuj, OK? Sky. Tak teraz neprestane píšať, no tak ho baní, ale už prestal, no tak ho nebaní. Napíšte, koľko je tam lajkov, to je rozumná odpoveď. Dal... Traja ľudia, škoda. Rashford, poď, ukáž sa. On je akože dobrý na streľbe. Yes. Wow. 3 lajky. Ej. Yes. Rashford, Marcus Rashford. Počkaj. Sim. Už tam budú 5 lajkov.
Mamin mobil a táto. Pepe, Emerčan, Simpson? A Klein? Alderweireld. Eri, Sen, poď gol. Gol. Čo tam robí ten Rashford? Nie, ok. Je to pokazil. Rashford. Oj, dobre. Edward, neviem čo. Tak ideme. Ej. Marcos Alonso. A tak. Teraz. Rashford sem. Danes tu. Si tu. Si tu. Pokryl, áno. Alebo nie, si tu. Aj, bravo. Tak čau, ja idem Ford. Keď na tomto streame bude, tak ak dáte Fiflinovi 555 90 odoberateľov, tak budeš 500. Taký, že budem otvárať pack jeden. Ale už tak. Bude pack opening. Neviem, kedy to vyjde, možno to bude na streame. Ale bude to mega. Pretože vyjdu toty a bude to za týchto 500 a ešte si niečo kúpim potom. Rashford druhý gol, ok. Ok, už sú tam 5 lajkov. Ale nebudeme to otvárať, pretože to otvoríme, keď vyjdu toty. Nie, otvoríme to teraz. Povedal si challenge, keď... Nie. 5 lajkov. Tak dávam viac, dávam 8. Nie. Áno, 8. 7. Ok, 7. Môj tablet, OK. A dám. Takže Klein. A my chce otvoriť peky, tak dáva lajky zo všetkých zariadení, čo máme do A! Poď! Rashford! Skoro. Poď. Sú iba 3 lajky. Koščo, musí si restnúť stream, dať to takto dole. Dať a stlačiť sa. Francis, poď zopenú to. 2-0, ok. Toto možno vyhrám. Ne. A možno ešte dáme jeden zápas. Squad battles. Som gold 3, takže budú nejaké odmeny. OK, takže prvý, aha, fauly, OK, ja už je prvý polčas, ale pozriem sa na čas a tam, že, aha. Je tu Sky, prosím, že či tu je, tak neviem, čo by spravil. Počkaj, raz, dva, tri, teraz. Mohamed, aj, skoro to bolo, by som mohol povedať, áno, skoro to bolo. OK, koľko je hodín? 15, takže za 5 minút končíme. Čo asi nestihneme dohrať, ale tak budeme končiť 25 a budeme mať 5 minútovú prestávku do 19. Nie, to áno, do 19.30 a stream z Fortnite bude do 20.15. Pretože sme mali nejaké problémy s týmto a také veci, že tak. 42. minúta. Alebo, viete, jak to spravíme? 45 bude stream z Fortnite a do 20.30, do po 9. OK, poď koščelny. Bravo, tam pôjde, poď. Klein. Zober si ho. 2, 3, 4, 5, 6, poď. Obiank. Švortko. Eduardo chytil. Nejaký Eduardo, neviem, jeho brankár. Šťozie, je, to som prekvapený, ale píšte komentáre, čo sa mi nepáti.
A páči sa mi všetko. Eriksen, Alonso, Salah. Obiang. On dal skoro gol, takže by som otváral. Takže prvý polčas je za nami. Necháme takto tým. Ako Obiang nehrá moc zle, ale neviem. Taký, všelijaký. Rashford. Čakaj, Bakayoka chcem vyskúšať a streľovať. Takže si to takto zoberieme. Nie, Merchant. OK. Trochu vypehni pravo. Trochu ešte viac. A tak, OK. To bolo. Nie, OK. OK. Aj. Gol. Nie. Čo robíš starám toto? Toto ja krajím, nechápem. Hrám len na polo pro, ale však ako po. Dajte sem 10 lajkov a ďalší stream, ja možno profesionál. Obiak. Ojoj, Eduardo fantasticky chytil. Nie, ja som nesel. Aspoň, že to nevystriedal. Takže takto. Alderweireld, ale Eduardo zaschytá. Máme 5 oní, drohový kop. Jasko šelný, dobre. Máme celých. Inak už mi môžete posielať Foodbin, je to stránka, dáte si tam Foodbin na vyhľadávač, alebo si to stiahnete. To je taká stránka. A tam si dáte také 3, alebo 2 teraz, neviem. Tam dáte Squad Boiler a postavíte mi hociaký tým hociaká liga do 200k. Skopírujete to a hodíte mi to dole do komentáru. A ja rozhodnem dokedy nenašetrím tých 200k, že ktoré vyberem. Bude aj o tom informačné video, takže neveď. Ak to tu nedáte po tento stream, bude o to informačné video, že budem hrať zápas, ale budem aj o tomto hovoriť. Že sa nebudem sústrediť, že teraz Coutinho nahráva Eriksonovi, Emre Can to chytil a Pepe to vykopáva do nebies. Lenom, Marcos Alonso to... Tak nie, budem tam hovoriť nejaké téma. Bude to taká informačka, že budete vidieť aj hru, takže to bude také lepšie. Zas Bakayoko, pod strelekom. Easy. 3-0, 62. minúta, Bakayoko tancuje. Takže už je 19.20, teraz už mal končiť stream, ale ešte musíme dohrať zápas. Takže 3-0, nemám moc silný tým, takže som si vybral taký slabší, aby som... Nechcem teraz dávať nejaké góly, ale už sa teším, keď dáme Fortnite. Ďalší stream si rozhodnite, na jakom videu bude viac lajkov, no tak to vyhrám, OK? Tak napríklad tu bude 7 a na Fortnite bude 10, no tak ďalší stream v piatok bude Fortnite. OK, to je všetko. A teraz ideme sa vrhnúť do hry, takže Obián, poď strelaj. Tako, nie. Nebude to zase to. Jojojojoj. Tak Pepe, neviem koľko stojí Pepe, ale prestúpil, takže nebude mať to. No, možno. Pozrieme sa a potom končíme stream, Obiang. Tamini, Emre Can, Chen, ja neviem. Obiang, Eriksen. Na Salaha, ten si to tam zastavil, Nie, toto už je na Rashforda, Eriksen. Coutinho, gol. 4-0. Teraz, sorry, že sa nepozerám tam, ale chcem vidieť. Aha, to je offside, OK. Sorry. Ja som chcel len vidieť, že jak sa tam prehodí tá štvorka. Keď tak si to pozriem na streame. Dúfam, že stream nelakuje nejak. Pretože ja ešte nemám komp. Ojej.
štyria ľudia, ale nikto nepíše komentár. Neviem, že či to mám zalogované. Sam možná přijde trochu pozdiej na stream, je tu Jar. Aha. A však on hovoril, že budeme hrať s Jarom. A že... Jako, vieš, chápeš? Že ako budem hrať s ním Fortnite, či... Počkať, hovoríš k Fortnite, ktoré bude 19.45, alebo hovoríš k... K tomu, k neviem čom. Že či dojde na tento stream. Neviem, napískaj Sky. Ja, už neviem. Eriksenko, nie. Eriksen. Inak odporúčam, ako Markusa Alonso, celý tým odporúčam do Premiéry. Keď je to trochu drahšie, ale však keď hráte FIFU a hráte sklady, EKL Squad Battles, no tak to máte za 4 týždne tento tým. 4 týždne, dobre. Že Mold, Bright, Filip, Obiánik, Erické, Eriksen, poď Kutíňo, Rashford, Eriksen, poď takto, pekne, na Rashforda, ale, dobre, Francis. Teraz, neviem, to poviem v tej informačke, takže nič. Alderweireld, ja neviem, jak sa číta ten hráč, ale je pekne OP. No, Varkantena ešte kúpiť. 75 za Koščelnyho, ale Koščelny hrá dobre. To je taký týpek. To je týpek, dáme si tam Bajnese. Ja neviem, Bajnese. Neviem, ako to číta, sorry zas. Odporučujem ho, dám? Pretože ho mal. On mal Xbox, ale na Vianoce dostal Playko, takže sa mu celý deň zmazal a musí to mať oznam. Ale už má ako hrá to 2-3 týždne a mám v pohode tým. A ja dostal som MNHL. Obiank. Počkaj, ne, zrobí srandu. Fajn, že on nemá tak slabú vytrvalosť. 87, tak prečo už je ako... No, to je celý tým noč. Inak, Dele Alli 2018, úplne fut hráč, hrám tam fantasticky, lenže teraz sme zmenili za to, dúfam, že nedal. Aspoň, že nedal, takže Bianca už sú všetci striedať, pretože hrá dobre, ale aj zle. Jak to na mne iba svieti, tá obrazovka. Top. Sky. Eriksen, poď Rashfordko. Yes. OK, hat-trick. Hat-trick. Čekajte, zmení sa. No. Teraz to je preč. 4-1. OK, 4-1. Po. 3 minúty sa nastavím. 25, takže 30 nám to krásne vyjde. 45 minút ešte. 2 minúty. A Rashforda ešte jeden. Jo. 6-1, či 5 už, 29 komentárov a počkajte, nakoniec dáme taký, koniec už je Rashford, dobre, takže zavoláme Alexovi, Alex TV, Alex 268 TV, takže Alex. Pocenku nám, Alex. Že už ho vytáčame. Dúfam, dám si to na hlas. OK. Rashford 10-10, OK. Aha, tak by Daniel mohol. Daniel to už poslal. OK. Poď. Chcem vidieť. 7, 8 slušte. OK. Dúfam, že mi to zdvihne, poď. OK, takže ak mi to nezdvihne, tak mi to asi nezvihne. Takže ak sa vám stream páčil, dajte like.
Ak nie, no tak napíšte do komentárov prečo a my si ešte otvoríme tieto 5. Že bronzový balíček smooth. Takže ja si nechám, to sú smooth, sú potrebné. Ako keď vám padne zmluva, tak aj predávajte to. Keď vám padne toto, nech sa to vám lovec, tak to predajte, máte 5. Ako napríklad dáha, čo mi to padlo. Toto si dám do týmu. Toto quicksilne, aj keď toto dostane 0. Aj keď toto je neprodajné. Takže ja to nechcem v tom týme. Takže to quicksilnem a idem. Takže ľudia dvoch stříbrných hráčů. Aj to čo? Ruf. Op. Keby stále to. Nepadne. OK. Aha, OK. Takže toto je koniec, takže dajte like a vidíme sa. 19:40 u streamu z Fortnite, tak čau. Čus. Čau.